Betka, čo robíš? Laborantka. Laborantka. Áno. Čo laboruješ? Mikrobiológia. Mikrobiológia. Áno. Pestujeme mikroby. Pestuješ mikroby. Ak chceš, nakazíme. Áno. Tak sa vzdial. Tak, 100 Slovákov sme sa opýtali, teraz hľadáme 5 najčastejších odpovedí na otázku. Kde ste v najväčšom pokušení zaklamať? Manželovi. Na ktoré zviera sa človek díva z dola? Pes.